Prekvapuje to niekoho, že zločinci si upravujú trestný zákon podľa svojich skutkov a svojich kamošov ľudí zločineckej organizácie hlasosmeru. Návrh novely trestných kódexov napísali syn Tibora Gašpara aj obžalovaný advokát Lindner. Rezort spravodlivosti označil spoluprácu s Lindnerom za prirodzenú, keďže je aj poradcom ministra Borisa Suska. David Lindner, ktorý je obžalovaný v kauze Výchrica či štátny tajomník ministerstva spravodlivosti Pavol Gašpar. Jeho otec Tibor Gašpar je obžalovaný v kauze očistek. Miernejšie tresty, náramky na miesto vezenia, zmeny pre kajúcnikov aj možnosť preskúmať dohody o vine a treste. To je len niekoľko noviniek, ktoré zavádza novela trestných kódexov jej súčasťou je aj už medializované zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Nižšie tresty za korupciu či zrušenie špeciálnej prokuratúry navrhli ľudia, ktorých sa zmena priamo dotkne. Napríklad advokát David Lindner, ktorý je obžalovaný v kauze výchryca či štátny tajomník ministerstva spravodlivosti Pavol Gašpar.